Ahojte, ja som Lucy a v dnešnom tutoriáli si spolu s Oriflame ukážeme, ako si vytvoriť dokonalé, ale prirodzené obočie iba za pomocou ceruzky a ako si vytvoriť farebnú spodnú linku s pomocou ceruziek od D1. V prvom kroku si začešeme obočie a dokreslíme jednotlivé chlopky s ceruzkou. Aby obočie pôsobilo prirodzene, nebudeme ho vyplňať celé, skôr začešeme jednotlivé čiarky. Takto nakreslené obočie si ešte zafixujeme zo špirálou na obočie. Keďže pri tomto ličení sa sústredíme na spodnú linku, vrchné oko si iba zvýrazníme so strobingovým práškom, ktorý sme používali aj na highlight na lícnych kostiach. Sústredíme sa najmä na vnútorný kútik oka, ktorý treba presvetliť, a jemne aj na dočnicový oblúk. Ceruzkou si najskôr predkreslíme líniu spodného viečka. Ktorú potiahneme do linky a prepojíme malinkým večkom s vrchnou stranou oka. Túto predkreslenú linku rozpracujeme s čistým štecom, aby nemala ostré hrany. Môžeme použiť štetec na korektor. Takisto môžeme zapojiť tmavšiu stranu ceruzky na vonkajší kútik, aby sme vytvorili jemnú gradáciu farby. Na vrchnú stranu oka použijeme hnedú alebo čiernu ceruzku, aby sme zahustili líniu rias predtým, ako nanesieme riasenku, a takisto ju prepojili s linkou. Do vnútornej linky oka ešte nanesieme kajalovú ceruzku. Posledným krokom je nanesenie riasenky.